Vyzeral čas na zásadnú zmenu. Ukázalo sa, že po 23 rokoch demokracie tú demokraciu nemáme a základné ľudské práva, ako sú nielen právo na informácie, na slobodný prejav, ale právo na normálnu existenciu, tu je popreté, je potlačené. Čím ďalej, tým viac rastie skupina nespokojných občanov, ktorí majú problém s holým prežitím. Ak mám byť poslankyňou, ktorá sedí na správnom mieste a zastáva oprávnene túto funkciu, ktorej dali ľudia dôveru, nemôžem k takýmto podnetom a k takejto biede ľudí pristupovať so zavretými očami. Ja si myslím, že tento problém sa týka všetkých postkomunistických krajín. Vidím to v tom, že krajinu riadia nezrelí a duchovne neušľachtili ľudia. Ľudia, ktorí nevyznávajú základné hodnoty, ľudské hodnoty, pre ktoré by mali byť predurčení na to, aby niesli zodpovednosť za ovplyvňovanie ich životov a osudov. Ja v to dúfam a pevne verím, ak by mi niekto zobral nádej a moju vieru v to, že sa to zmení, môj život a pôsobenie v parlamente by stratilo zmysel. Ja si myslím, že počet tých ľudí, ktorí budú rozmýšľať rovnako a budú kráčať tou istou cestou, bude narastať. Cítim sa byť priekopníkom toho, ako otvoriť srdce misii pomoci ľuďom. Politika nemá byť o obchode a o chladnom obchodnom kalkule. Politika má byť predovšetkým o pomoci ľuďom. Určite je potrebné posilňovať osvetu smerom k tým ľuďom, ktorí zotrvávajú v nevedomí. Ukázať im, že za to, že ich sociálno-ekonomický stav je zlý, zodpovedá a na tom svoj podiel a zodpovednosť nesie aj garnitúra, ktorá riadi krajinu. Takže práve v rukách tých ľudí, ktorí týmto poznaním prezreli, je zodpovednosť za to, aby prebúdzali ostatných ľudí. Ja vám budem v tomto smere držať palce, pretože ja sama vidím, akú významnú úlohu v obrodeneckom procese na Slovensku zohral práve Slobodný vysielač, ktorý je symbolicky zasadený do miesta povstania opäť v Banskej Bystrici. Opäť to svedčí len o jednom. Ak sa národ nepoučí zo svojej minulosti, je predurčený, aby ju znova prežil. Budem vám držať palce, aby založenie a rozvíjanie Slobodného vysielača v Čechách malo rovnakú cestu, aby pomohlo aj našim bratom v Čechách rozvíjať tento obrodenecký proces tak, aby sme ľudí prebudili k ceste, šťastiu, slobode, pravde a láske. Lebo toto sú základné hodnoty, pre ktoré sme prišli na túto zem. Nie je čo závidieť, je dôležité, aby sme spojili sily. Ide o nás všetkých. Ja vám rovnako ďakujem za toto priateľské stretnutie, pozvanie a o ľuďoch. Slovensko, ale aj každá krajina potrebuje tých najčistejších, najčestnejších a najušľachtilejších ľudí dostať na svoje výslanie, dostať práve na to najvyššie miesto, na ktorom sa rozhoduje. Vlastne ľudia, ktorí sú najkompletnejší, najkonzistentnejší, ujednotenejší v tom princípe rozumu a srdca, by sa mali dostať práve na tú najvyššiu špicu, na to najvyššie miesto spoločnosti. Mali by používať najvyšší status, ale aj niesť rovnako najvyššiu zodpovednosť za to, akým spôsobom sa rozvíja a spravuje krajina. Zjednotiť tú svetskú hierarchiu s tou duchovnou. Lebo teraz to bolo tak, že vlastne tí ľudia, ktorí boli duchovne usilujúci, boli vyzretí, snažili sa, boli naozaj ušľachtili, boli plný hodnôt, takých tých skutočných právých ľudských hodnôt, sa ocitli na okraji záujmu spoločnosti. Boli nedocenení, nedostali priestor na to, aby sa mohli nielen uplatniť, ale aby mohli to vlastnou seberealizáciou poskytovať potrebnú pomoc ľudstvu, ľuďom.
No a teraz myslím si, že žijeme v tom prelomovom období, keď sa to začína znova dostávať do tých správnych koľají, že najvyššiu úctu, post a rovnako s tým spojenú zodpovednosť budú požívať práve tí ľudia, ktorí sú najviac oddaní verejnému. Je takých od princípu a mnoho ľudí sa v tom potrebuje nájsť, lebo to je naša prirodzenosť. Myslím si, že prirodzeným stavom človeka je žiť v jednote, žiť v harmonii. Sám so sebou aj s celým okolím. No a to sa nedá bez toho, aby sme neboli slobodní, šťastní, radostní, tvoriví, otvorení, spontánni, čestní. Čestný nie len k ostatným, ale hlavne sami k sebe. Lebo ja verím v to, že láska, presvedčenie otvárajú cesty. Takže možno teraz ešte tie dvere nie sú pootvárané a cesty nie sú vytvorené pre prienik, pre prenikanie a prúdenie týchto dobrých úmyslov, ale verím v to, že tá sila toho presvedčenia bude naberať na svojej intenzite a tie cesty sa budú vytvárať. Tie dvere sa budú otvárať. Ja som o tom presvedčená, lebo cítim, že prirodzený vývoj k tomu smeruje. Ľudia potom túžia, cítia veľkú potrebu sa oslobodzovať. A preto tak na spontánnej a mnohí na takej vedomej úrovni si spomedzi seba tou prirodzenou cestou budú vyplavovať svojich novodobých vodcov. Nie vládcov, ale vodcov. Nie ľudí, ktorí ich budú ovládať, ale ľudí, ktorí ich budú viesť, ktorí im budú príkladom. Pretože veľkým zdrojom síly pre ľudí je byť sám sebou, byť autentický, na nič sa nehrať. To je zdroj mojej síly, byť sám sebou v každom okamihu. A nie je to jednoduché, hlavne v tejto oblasti, politickej oblasti, pretože tu obzvlášť platia také tie rôzne normy. Ľudia si nasadzujú masky, učia ich, ako správne komunikovať, ako sa zachovať v tom ktorom okamihu, neplakať, nepodliehať emócií. No ale ja si myslím práve opak, že našim cieľom by malo byť vždy byť sám sebou, v akejkoľvek situácii som. A tam je dôležité vlastne zušľachťovať samého seba, tú svoju prirodzenosť. Starať sa o to, aby sme boli vnútri čistí. Aby nás nezaťažovali žiadne pozemské závislosti. Závislosť na peniazoch, na mamone, na svetskej sláve, na kariére, na zlobe, závisti. Je potrebné zbavovať sa všetkých týchto pozemských príťaží. Či už vo forme nejakých konkrétnych svetských statkov, alebo takých svetských pôžitkov, alebo aj vo forme negatívnych vlastností. Bloky, ktoré bránia rozkvetu a rozvoju, oslobodzovaniu nášho ducha. Čím ten duch je rozvitejší, čím má možnosť viac stúpať, tak spolu s ním stúpa všetko okolo. Aj to, čo sa prejavuje materiálne a hmotne. Takže ja stále hovorím, že vlastne ak budeme na vyššej duchovnej úrovni, tak za tým stupňom vyššej kvality, duchovnej kvality, zákonite príde aj kvantita, aj peniaze, aj všetko, čo potrebujeme k svojmu životu. Mne sa to tak ukázalo, že áno,
ako náhle som začala sa uspokojovať s tým, ako žijem a začala som vidieť príčinu môjho nežiaduceho sociálneho, ekonomického postavenia sama v sebe a začala som to s láskou prijímať, akože to tak má byť, že je to nevyhnutnosť, tak okamžite vlastne to zmierenie prinieslo vnútorný pokoj a s tým potom prišiel aj taký ten svetský postup. Takže všetko je výrazom nášho ducha. Vnímanie, rozmýšľanie, myslenie a potom aj konanie. Je veľmi dôležité mať to v jednote. Lebo dnes naozaj je vidieť, že už ani slova nezaberú, slova nás neoklamú. Už toto ľudia prezreli, už naozaj sú nie že len imunní, ale s odporom sa stávajú ku akýmkoľvek frázovitým prejavom politikov, ktorí plýtvajú so slovami alebo majú snahu sa schovávať za krásne slova, za krásne ideály. Dnes už je vidieť, že v mnohých prípadoch prezreli aj pokusy zastierať úprimnosť svojho snaženia neverbálnou komunikáciou. Takže už nehľadia ani na to, že či je niekto dobre ustrojený, má vyžehlenú košelu, čisto biely golier alebo kravatu. Dnes naozaj ľudia prechádzajú vlastne do vnímania a teda do posudzovania ľudí cez rovinu cítenia. Je potrebné sledovať, naučiť sa sledovať a rozumieť reči srdca. Ona možno nemá slova, ale od toho, ako budeme tejto reči srdca rozumieť, od toho bude závisieť naša rozlišovacia schopnosť. Naša schopnosť vyberať si spomedzi nás tých ľudí, ktorí by boli pripravení našu krajinu správne viesť. Cez ten kontakt s ľuďmi. Pretože naozaj pri tom osobnom kontakte sa môžu mnohí ľudia presvedčiť, že to, o čom hovorím a čo žijem, naozaj aj takto vnútri cítim. Že to je taký pre nich najväčší možno šok alebo prelom, keď tí ľudia sledujúc ma, každý môj úklon, každý môj počin, každé jedno slovo naozaj si veľmi dôsledne všímajú, či to vychádza z toho srdca. Takže v tých osobných stretnutiach myslím si, že prebieha taký proces odovzdávania vzájomnej sily. Taká ukážka toho, že áno, choďte za svojím srdcom, choďte touto cestou, je to správna cesta. Že v podstate tých ľudí presvedčíte, že naozaj to, o čom hovoríte, vnútri takto cítite a podľa toho konáte. A potrebujú to zistiť nie len na tom jednom stretnutí, ale aj v podstate s tými ľuďmi, ktorí ma obklopujú. Ja mám činorody a dlhodobejší kontakt a oni majú možnosť sa už po niekoľkých dňoch, týždňoch, mesiacoch, že to nie je len taká prvoplánová udalosť alebo nejaká tendenčne nastavená snaha spojená s čo najlepším výsledkom a úspechom vo voľbách, ale že ste zotrvační. Lebo často sa ma pýtajú, a keď sa nestanete tou prezidentkou, čo budete robiť ďalej? A vtedy ja im hovorím, že budem vždy mať tú potrebu, ktorá sa už odzrkadlila v priebehu toho môjho celého života, o to viac intenzívne počas tej profesionálnej dráhy za tých 10-14 rokov, že ja stojím okrem toho princípu slobody aj na potrebe byť užitočnou. Byť užitočnou nie len pre seba, zabezpečenie tých základných potrieb v mojom bezprostrednom okolí, ale byť užitočnou pre ostatných. Takže toto je to, čo nezávisle na tom, na akej pozícii som, či som na pozícii občianskej aktivistky, alebo zástupkyne združenia, mediátorky, mamy, céry, poslankyne, kandidátky na prezidentku. Tá potreba tej užitočnosti je pre mňa nosná. A už vlastne to, na akom poste alebo pozícii to vykonávam, vnímam, že to je tým nástrojom, cez ktorý môžem tento princíp sledovať. Tá hlavná cesta, za ktorou ja idem, to je naozaj sloboda, láska, pravda.
Toto sú vlastne tie hlavné ciele, ktoré mám silnú vnútornú potrebu naplniť a ktoré rovnako vnímajú ako potrebné a nevyhnutné aj ľudia, ktorí ma na tejto ceste sprevádzajú. Áno. Ten parlament a tie rozhodujúce ústavné inštitúcie, tie najdôležitejšie inštitúcie v štáte majú byť zdrojom, majú byť prameňom. A my by sme mali usilovať o to, aby ten prameň bol prameňom iskrivej, čistej vody, kryštálovej vody. A zatiaľ je naozaj prameňom bahna. Je mi to ľúto, že to takto hovorím. My potrebujeme tento prameň, tento zdroj sily, z ktorého potom vyteká všetko do celej spoločnosti. My ho potrebujeme vyčistiť. Ak ten zdroj bude čistý, tak budeme mať záruku, že tie potôčiky, riečky, ktoré z tohto prameňa budú vytekať, budú rovnako čisté. Už to nie je ľahká práca. Už to nie je ľahká práca. Tento proces už je spustený. Je ťažké povedať, kde má začiatok, kde má koniec. Je to nekonečný proces. No ja si myslím, že žijeme v tak nádhernej prelomovej dobe, kedy už ľudstvo bude túžiť po vlastnej prirodzenosti, slobode a pravde a kedy vlastne časť temna bude nahrádzať svetla. Tú posilu zo svetla ja naozaj vnímam a cítim. A cítim rovnako, že tá najväčšia sila bude spočívať, najväčšou silou bude vybavený ten, kto bude čistý a láskavý, že tá najväčšia sila bude spočívať v čistote a v cite. Rovnako cítim, že žijeme v prelomovej dobe, kedy lásku k moci strieda moc lásky. A kedy konečne pochopíme, že tie rozhodnutia, celé naše konanie máme podriaďovať rozhodnutiam, ktoré idú zo srdca. Že rozum máme používať ako prostriedok, usmerňujúci podporný prostriedok na overovanie toho, či správne naplňame tie pohnutky srdca. To, čo vyplýva a vychádza zo srdca. By som to prirovnala k tomu, že to srdce je tým prameňom, z ktorého to všetko, čo je s nami spojené, čomu by sme mali podriadiť svoje aktivity, svoje konanie, stade to všetko vlastne vyplýva, vyúsťuje. Láska je tou riekou, na princípe lásky, to je tá rieka, no a rozum je ten regulátor, hej? To sú tie brehy, ktorými potrebujeme vlastne tú rieku nejakým spôsobom regulovať, aby ten tok rieky išiel tam, kam má. Aby sa nerozlievala tá rieka, aby bola regulovaná. Takže takto to vnímam ja. Pre mňa sú tie hodnoty alebo až cnosti ako láska, sloboda, pravda, mier, harmónia. To sú univerzálne hodnoty. To je jedna duchovná úroveň, jedna duchovná kvalita. Tá najvyššia. Čili to neoddělujete, je to prostě jeden, patří to k sobě. Nedá sa povedať, že niečo je nadriadené, podriadené inému. Je to z tej istej kategórie. Dobro, láska, pravda, harmónia, krása, čistota. To je z tej istej duchovnej úrovne, z tej najvyššej duchovnej úrovne. A k tomu by malo smerovať aj naše celé snaženie. Lebo vtedy, keď budeme sa snažiť dosahovať život v takýchto kvalitách, vtedy naozaj je vysoký predpoklad, že budeme mať všetko, čo potrebujeme. Nebudeme trpieť nedostatkom. A je dôležité, aby tí, ktorí spravujú akúkoľvek zem, ich ovládali. Lebo vtedy máme záruku, že majú náskok pred tým obyvateľstvom, pred ďalšími občanmi a samozrejme, ak majú úprimnú snahu celý národ viesť touto cestou, tak sa to bude aj pekne odzrkadľovať. Budú viesť tých ľudí k rovnakému, k rovnakej ceste, k dosahovaniu rovnakých cieľov. No už sa deje. Ten systém stráca silu.
Všetky inštitúcie, ak si všimnete, či už v tom svetskom svete alebo duchovnom, náboženskom svete sa rozpadajú, rozkladajú. Čili implozívní. Žijeme v dobe, kedy naozaj veľkou previerkou budú prechádzať všetky systémy a inštitúcie. A ja mám záruku v tom, takto to vnútorne cítim, že týmto ohňom, touto skúškou ohňa prejde iba to, čo je skutočné a práve. Takže tie inštitúcie a to, čo je postavené na skutočnej pomoci ľuďom, na sledovaní tých všeľudských potrieb a hodnôt, to mám záruku, že to prežije. Ale to, čo sa ukázalo, že je samoučelné, formálne, nastavené na uspokojenie individuálnych záujmov, biznismenských záujmov, kalkulatívnych, koristníckych princípov, tak toto bude strácať silu. To zlo a ten kalkul je pre Zem veľkou záťažou. Zem stúpa do vyšších, svetlejších úrovní a preto záchranu a spásu bude mať ten človek, ktorý sa na tento proces ľudia vlastne kážu a pripravujú zákony, v zmysle ktorých majú napríklad ľudia, bežní ľudia, ktorí chcú pracovať, ale nemajú objektívnu možnosť sa zamestnať, sú nútení žiť z dáviek hmotnej núdzi, ktoré sú na úrovni 60 eur mesačne, čo je nepredstaviteľné. Takže tá sociálno-ekonomická nerovnosť sa naopak nie vykompenzovala a zrušila, zeliminovala, ale naopak sa prehlbila. A to je jeden z takých ukazovateľov, ktorý mi ukazuje, že tie základné ciele Európskej únie sa nenaplnili. Slovensko napríklad vďaka eurovalovej pomoci stráca disponibilné zdroje, ktoré by mali slúžiť na zabezpečenie plnohodnotného života našich ľudí. Stráca zdroje, ktoré by mali slúžiť na podporu rôznych rozvojových stimulov pre oblasť malého stredného podnikania, pre samozamestnancov, pre živnostníkov. Dochádza tu systematickému transferu výrazných, významných kapitálových zdrojov za hranice nášho štátu. Ja si myslím, že my sa ani tak nemáme zaoberať tým, čo Európska únia, tá si bude niesť zodpovednosť za to a tí, ktorí sú jej čelní predstavitelia, ktorí ju riadili, budú si niesť zodpovednosť za to, čo celých 10 rokov robili. Ja si myslím, že teraz otázka stojí tak, ako sa tá, ktorá Zem postaví na vlastné nohy. Ako dosiahne vlastné zachráni a ustojí vlastnú slobodu, svojbytnosť, sebaúčenie, svoju autenticitu. Nakoľko si ochráni svoje pozemky, vodu, nerastné bohatstvo, slobodu pri rozhodovaní o použití a čerpaní prostriedkov, nakoľko dokáže v takom sebestatnom a samoregulačnom rámci
zabezpečiť vhodné ľudské podmienky preto, aby mohli vlastní ľudia v tejto krajine žiť a sa rozvíjať. Takže teraz to vidím tak, že v podstate to bude len kopírovanie toho, o čo bude usilovať jednotlivec. Nemám to tak, že ľudia ako jednotlivci, u nich bude silniť stále viac potreba hľadania samých seba a žitia toho svojho právého života, vykonávania poslania, povolania, s ktorým prišiel na túto zem, bez toho, aby poznal samého seba, aby sa zahľadel do hĺbky svojej duše, to nepôjde. Takže ten prirodzený proces bude smerovať k tomu, že ľudia budú chcieť byť sami sebou a naplňať to poslanie, s ktorým šli na túto zem. Aby sme boli sami sebou, tak. Aby sme boli autentickí, aby sme poznali naše silné, slabé stránky, teraz ako jednotlivci, tak aj krajina. Aby sme poznali svoje špecifika, svoje komparatívne výhody. Každá zem sa niečím odlišuje, má iné danosti, špecifické danosti a je veľmi dôležité poznať tieto danosti a v súlade s prírodnými zákonmi tieto danosti aj rozvíjať. A ja si myslím, že Zem je stvorená na to, že je tu všetkého dostatok. Že nemusíme siahať po nejakých formách ovládania, závislosti, že máme tu dostatok aj prírodných zdrojov na to, aby sme boli energeticky zabezpečení, aby sme mali teplo v domovoch, svetlo v domovoch. Máme tu dostatok zdrojov, prírodných zdrojov na to, aby sme boli zdraví, aby sme boli múdri. Z prírody sa môžeme toho veľa naučiť. Príroda je veľkou liečiteľkou, učiteľkou a veľkou zásobárnou. Je tu nekonečné množstvo neobmedzených možností a zdrojov, ktoré potrebujeme. A keď budeme srdcom otvorení a čistí v svojich úmysloch, budeme mať čisté myšlienky, tak budeme vedieť to všetko na vlastnom území nájsť, tak aby sme boli nútení vstupovať do ďalších nejakých pre nás nevýhodných a závislých integračných spolkov. No, súčasný režim aj na Slovensku, ale zrejme to nie je len úkaz príznačný pre Slovensko, je nastavený proti prirodzenosti. Ak ľudia budú robiť to, na čo sú predurčení, budú to robiť z lásky. Ak svoju prácu, kdekoľvek sme, či sme učiteľmi, lekármi, kuchármi, čašníkmi, poslancami, úradníkmi, ak svoju prácu vykonávame z lásky, tak to prináša užitok ľuďom. Prináša to úspech, ale zároveň aj užitočnosť ľuďom. Užitok ľuďom.
A my do takejto nového bytia, do nových foriem bytia potrebujeme ľudstvo a našu zem pripraviť a rozvíjať. Bez toho, aby sa venovali rozvíjali duchovné poznanie, tak mi hovoria, ty si také slniečko, keď sa niekde objaví. Ty si také slniečko. No a faktom je, že od istého času si každý deň zapaľujem sviečku. Sviečka mi dáva silu. Neviem si predstaviť zaspávať večer bez toho, aby som nezažala sviečku. Každý večer si zapaľujem sviečku. Áno, mám rada svetlo. Nedobre sa cítim v priestoroch, ktoré sú tmavé. Mám rada svetlo. Co vám ešte dáva energii? Co vás ešte posiluje? No, to je tá láska, svetlo, príroda. Setkání s dobrými lidmi určite. Áno. Čistými ľuďmi. Ľuďmi, ktorí nie sú sebeckí. Ľudia, ktorí sú tvoriví, ktorí nie sú prázdni, ktorí sú nositeľmi už tých hodnôt, ktoré sme predtým spomínali. To sa dá vycítiť. Ktorí ľudia sú nositeľmi týchto hodnôt, väčšinou v ich prítomnosti sa cítite dobre. Máte taký vnútorný pokoj, dokonca cítite, ako by ste v svojom vnútri niečo liečili. Dôležité je to udržiavať v rovnováhe. Jak sa vám to darí udržovať v rovnováze? No možno, že je tam práve tá predispozícia vyplývajúca aj z toho znamenia váh, lebo je pravdou, že kde prídem, potrebujem harmonizovať. Či už vzťahy, alebo to prostredie, ak je obraz na krivo, tak automaticky prídem k nemu, napravím ho. Takže mám rada poriadok, mám rada harmóniu. Takže tá predispozícia vnútorná tam je. No a v našej spoločnosti je veľa toho, čo je potrebné harmonizovať. Lebo harmonizácia ide ruka v ruke aj so spájaním ľudí. A my potrebujeme ľudí spájať, preto aby sme uskutočnili zmeny, ktoré sú pred nami. Môžem si to myslieť rovnako, dôležité bude, že či to rovnako pochopia a vycítia aj ľudia. Či budú pripravení na to takéto nehmatateľné, nehmotné, nemateriálne atribúty, hodnoty vedieť poznať a uvedomiť si ich význam. Preto, koho si budú voliť na čelo svojej krajiny. To záleží na tých ľuďoch, ale aj potom na tých, ktorí prinášajú, sú nositeľmi týchto hodnôt a ktorým je zhora dané, ktorí sú možno svojím spôsobom povolaní na to, aby dokázali tých iných prebúdzať. No a zatiaľ to, ako vidím, ako rastie skupina tých občanov, ľudí, ktorí sa prebúdzajú, ako silnia a rozširujú sa zástupy týchto ľudí, tak sa mi zdá, že zatiaľ si tú svoju úlohu plním dobre. A chcem k nej pristupovať s plnou vážnosťou, pokorou a zodpovednosťou, aby som nechybila, aby som nespôsobila nejaký omyl, uvedomujúc si možno ten dar, ktorý mám. Každý z nás tu prišiel s určitým poslaním, s určitou výbavou, s určitým darom, ktorý, pokiaľ nebude rozvíjať, bude mu vzaný. Pokiaľ ho nebude využívať v prospech iným ľuďom, tak bude zatratený. A ja si túto zodpovednosť plne uvedomujem. A preto som bdela v každom okamihu, aby sa mi to v kontakte s ľuďmi, či už prostredníctvom médií, alebo v individuálnom kontakte, pri osobných, hromadnejších stretnutiach, aby som to čo najlepšie naplnila. Uvedomujem si tú svoju zodpovednosť za to, ako sa bude ďalej vyvíjať naša krajina. A nakoľko sa podarí nájsť účinné a schodné cesty na to, aby som ľudí v čo najširšej miere, najväčšej miere prebudila. A veľmi by som si prijala, aby ten čas prebudzania ľudí bol súbežný a súladný práve s tým, ako budú vrcholiť aj voľby na prezidenta. Tak uvidíme, či sa to podarí a naplní. Lebo zatiaľ tie číselné údaje nesvedčia o tom, že som favoritkou, ale na druhej strane pre mňa výstupy
tých agentúr, prieskumových agentúr nie sú natoľko smerodajné, aby ma odrádzali od poslania, ktoré ešte pred sebou mám. Áno, aj v tomto procese som pochopila, že niekedy cesta je cieľ. Že v podstate tá satisfakcia a naplnenie prichádza už teraz. Nechcem toto prebudzanie ľudí vystaviť nejakému tlaku, lebo ono potrebuje svoj prirodzený proces zrenia. Takže ohraničovať to nejakými časovými obmedzeniami a iným tlakom, záujmom mocenským alebo pozičným, kariérnym postupom nie je správna cesta. Už ma podporujete tým vašim záujmom a tým, že ste vynaložili tú snahu, čas a energiu na to, že ste. Ono je to už realita teraz, pretože ja keď som to vnímala pred rokom a pol, keď som sa tu prejavila v nejakom emotívnejšom prejave alebo v prejave tých argumentov, ktoré plynuli zo srdca, tak naozaj naražala som na veľkú nervozitu, nepochopenie až kritiku, zvýšený hlas. Ale dnes, keď tí ľudia, ktorí možno takto ku mne pristupovali, sledujú, akým spôsobom sa vlastne obklopujem ľuďmi, ktorí idú za mnou z presvedčenia, tak vidím, že už teraz v parlamente mnohí politici, poslanci prehodnocujú tie staré, zotrvačné, racionalistické normy. Takže ten proces už teraz prebieha. Už teraz je tu lepšia pôda, ako tu bola pred rokom a pol. Lebo kedysi som sa bála prejaviť tej skutočnej, autentickej podobe. Prejaviť to, o ktorom návrhu naozaj myslím. A dnes už to môžem, už je tu vytvorená taká pôda, že môžem o tom slobodne hovoriť. Aj keď tento názor stále je ojedinelý, cítim, že už môžem o týchto veciach slobodne s novinármi hovoriť. Lebo kedysi ma varovali moji kolegovia v dobrom, lebo ma poznali, aká som, že pozor na toho novinára, ten je príliš racionalistický, tak už teraz tieto bariéry ani predsudky nemám. Stále hovorím, že keď máme 150 poslancov za taký región, za takú oblasť, prečo by nemohol náš parlament Slovensko mať jedného poslanca, posla srdca, ktorý sa otvorene a čisto postaví za cit a za srdce. Prečo? Ja tolerujem každého. Aj tvrdých racionalistov, liberálistov, konzervatívcov, ľavičiarov, pravičiarov. A prečo by nemohol mať slovenský parlament spomedzi 150 ľudí jedného zástupca, ktorý sa otvorene a čestne prizná k srdcu. Potom je zbytočné hľadať riešenie, ako sa dostať z morálneho a na to nadväzujúceho ekonomického úpadku, z krízy. Ak sa neotvoríme novému poznaniu, odhaľovaniu nových dimenzií, odhaľovaniu toho, čo využívame len na 5%, tak nemôžeme sa zákonite posunúť dopredu. Je zbytočné hľadať pomoc v niečom inom. To určite. Jen to je přirozená reakce. Je. A preto treba si zachovať nadhľad a s láskou prijať aj takýchto ľudí a postupne meniť tento ich antagonistický a kritický postoj. S láskou sa dá prekonať všetko, čo nám príde do cesty. No aj toto naše spoločné stretnutie, tento milý rozhovor, duchaplný rozhovor, ma nabíja silou, ktorou potrebujem disponovať v tých procesoch, v ktorých sa nachádzam. Ďakujem vám veľmi pekne. Verím, že to bolo vzájomne prínosné stretnutie. To 100%. Tak som rada, že môžem byť priekopníkom tejto oblasti a môžem ukázať, že za srdce, za našu slobodu a za našu autenticitu je správne sa postaviť. Viac to neskrývať. Přichází čas. No, už je tu. Už je tady. Už je tu. Už nie je čo potláčať. Už je naozaj väčšou záťažou pre človeka to potláčať, ako to prejaviť. Ja som naozaj cítila už neprekonateľný tlak. Pri tom, ako som mala potláčať to, kým a čím naozaj som. Aké mám skutočné postoje k mnohým otázkam. Či už v riešení systémových prijímaní, systémových opatrení a riešení v zdravotníctve, v školstve, v súdnictve nám chýbajú alternatívne prístupy.
tých sa ako keby bojíme. Ale súčasne všetci cítime, že tie rozumové prístupy, prílišne racionalistické postupy sú prežitkom. A oslobodenie sa od strachu. Oslobodzovať sa od strachu, negatívnych zážitkov, neprajnosti, sebaľútosti, závisti, zlomyselnosti, karierizmu, hmoty. Budeme sa odhmotňovať. Aj tak si vysvetľujem, prečo napríklad dochádza v mojom prípade evidentne k redukcii jedla. Aj v týchto momentoch napríklad som v takej fáze, kedy minimálne jem. Dá sa povedať, že stravu ani vôbec nepotrebujem. Hej? Že cítim, ako mám naplnené brúško. Že vôbec ako nemám potrebu. Teraz, keby som si mala dať nejaký obed, asi by to bola pre mňa veľká záťaž. Cítim sa plná, cítim sa byť naplnená. Takže ono naozaj platí, že nie len tým chlebom sme živí a ukazuje sa, a to je moja vlastná skúsenosť, že ak človek naozaj vykonáva to, prečo je predurčený, prečo vlastne prišiel na túto zem, ak robí tú naplňa ten zmysel svojho pôsobenia, ak robí zmysluplnú prácu pre ľudí, tak naozaj je vyživený. Áno, hovorí sa, že čo prijímame, to vydávame. A aby som ja vedela pomôcť ľuďom v takých mnohých prípadoch alebo z ich pohľadu až neprekonateľných skúškach a výzvach, ich očakávaniach, tak to naozaj vyzerá tak, že by som mala disponovať nadprirodzenými schopnosťami. Tá moja túžba a potreba pomáhať tým ľuďom je veľmi veľká, lebo tá ma naplňa skutočným šťastím. Keď vidím, že ľudia, ktorí sa na mňa prirodzene, hoci nie som premiérka alebo prezidentka, obrácajú, lebo vo mne cítia ten potenciál, že ja jediná im v tom dokážem pomôcť. A táto ich výzva, toto ich očakávanie mňa samozrejme nenechávalo ani nenecháva ľahostajnou. A to bolo takým tým motívom, pre ktorý ja som vlastne, začala hľadať a prosiť o silu, ktorú potrebujem na to, aby som týmto ľuďom, ktorých bolo stále viac a cítili sa byť bezradní, v bezvýchodiskových situáciách, aby som im pomohla. A mne vtedy bolo jasné, že sama potrebujem získať určitý posun, vystúpať do vyšších dimenzií, aby som disponovala tou potrebnou silou, ktorá by tým ľuďom pomohla. Lebo tie štandardné princípy a prístupy poukazujúc na rôzne inštitucionálne, legislatívne nástroje nám nezaberali, nám nepomohli. V mnohých prípadoch hoď ľudia vedeli preukázať, že ich nároky sú oprávnené, vedeli to dokázať. A išla som s nimi na tie najvyššie ústredné orgány. Aj tak som im ako poslankyňa nevedela pomôcť. Hoci som vedela, že dochádza k porušovaniu ich práv. Videla som evidentne, že tento systém zlyháva. Napriek tomu, že ho vyživujeme z našich daní, napriek tomu, že je prebujnelý, je široký, napriek tomu pre ľudí čím ďalej, tým menej predstavuje konkrétny prínos, pomoc a úžitok. A tak som začala hľadať spôsoby, ako vo forme nepísaných, neformalizovaných pravidiel alebo nejakých noriem